Dobrý deň. Otvorené od 8. Ja som tu o 8:30. Dvere sú už otvorené, ale treba ešte čakať. Pani hovorí potichu, že dnes to pôjde pomaly. Najprv papier, potom lístok, potom znovu odznova zas. Keď sa pýtaš, čo bude ďalej, odpoveď má rovnaký tvár. Na úrade treba počkať, na úrade všetko má čas. Keď sa pýtaš, prečo práve dnes, odpoveď nie, príďte zas. Na úrade, na úrade všetko má čas. Keď sa pýtaš, prečo práve dnes, odpoveď nie, príďte zas. Formulár má 3 strany, štvrtá je len na podpis. Podpis musí byť rovnaký ako ten spred 10 000. Pečiatka je v inej izbe, tam je dnes len do 12. Keď sa vrátite po obede, bude treba nový tlač. Keď sa pýtaš, či to stihneš, úsmev hovorí viac než hlas. Na úrade treba počkať, na úrade všetko má čas. Keď sa pýtaš, prečo práve dnes, odpoveď nie, príďte zas. Na úrade, na úrade všetko má čas. Keď sa pýtaš, prečo práve dnes, odpoveď nie, príďte zas. Počkajte chvíľku. Počkajte ešte. Na úrade nikto sa nepodáva. Na úrade aj čas má pečiatku. Keď sa pýtaš, kedy to bude, odpoveď je istá. Nevieme, ale raz. Ďakujeme za pochopenie. Ďakujeme za pochopenie.